pozdrav od Oil. Po 3 mesiacoch sa zmohli na nejakú šaškáreň. Písal to nejaký človek, ktorý, no, ten typ písma vyzerá skôr ako nejaký štvormenšinový alebo 5-menšinový človek. Dnešné noviny 7.10. Obálka, aj keď som ju prebral pred týždňom, je stále ešte zatvorená, zalepená, tak ako prišla. No. Som zvedavý, na čo sa zmohli po 3 mesiacoch. Akú odpoveď. Vyjadrenie. Dobre. Ďakujem. Dáme to na net.